Pociťoval som veľké zhrozenie a smútok, keď som sa dopočul o extrémistickom čine v teplárni, po ktorom zomrel Juraj, Matúš a zranená bola Radka. Touto cestou by som chcel vyjadriť spolupatričnosť a solidaritu s LGBTI plus komunitou. Zároveň mám ale taký pocit, že sme si už až príliš zvykli ľudí škatulkovať a deliť na isté skupiny a vytvárať si tak vedomé, ale aj podvedomé bariéry a delenie na oni a my. A pritom ide o našich kamarátov, kolegov, susedov, rodinných príslušníkov, ide o Slovákov, Slovenky, ale predovšetkým ide o ľudí. A u nás by sa naozaj nikto nemal báť o holý život. Dokonca nikto by sa nemal báť ani nenávisti len preto, že sa narodil s tým, že pociťuje lásku voči osobe rovnakého pohlavia. Naša spoločnosť má naozaj naviac.